Nikto z nás nemá 100% perfektnú rodinu alebo rodičov či súrodencov, proste to neexistuje. Každý z nás má troška inú tú štartovaciu čiaru, to si nevyberá človek, jednoducho s tým sa musí celoživotne zmieriť a to je vlastne tá celoživotná púť. Zmieriť sa, pochopiť to, prijať to, odkiaľ pochádzame. Čo je dôležitejšie pre všetkých z nás by malo byť, kde smerujeme. Odkiaľ pochádzame, samozrejme, to si jednoducho musíme uložiť niekde, hlboko do pamäti a nezabúdať na to, ale kam smerujeme, kam chceme, aby naše kroky smerovali, čím chceme v živote byť a čo chceme dosiahnuť, to je v podstate to najdôležitejšie v živote. A mnohí vlastne ľudia, ktorí pochádzajú z veľmi skromných pomerov, to celoživotne dokazujú a sú o tom neskutočne mnoho proste dôkazov, takže nie je to niekedy ani také dôležité. Skôr je dôležité ten výber, tie rozhodnutia v živote, ktoré robíme a kam smerujeme. To je podstatné.